Takže ahojte, opäť späť. No a späť. Prichádza búrka. Nedávno vyšlo sčítanie o medveďoch a tak som si povedal, že raz urobím taký svoj názor, tak pravdivý poviem pravdu. A malo to byť len o vyprávaní, ale nakoľko by to bolo moc nudné, tak som sa vybral aj do terénu. No a prišiel som do Šutova, ako môžete vidieť, búrka. No a také miesto, kde by sa mohlo čosi ukázať. A poďme si to tu pozrieť a svoj názor ohľadom hen toho si poviem, povieme na konci videa. A prečo som si vybral aj toto miesto? Je dôvod, pretože tu sa chodí autami v tých lúkach a tak. A sa tu prikrmuje a pytliači. Preto šanca ho tu stretnúť je vysoká. A povedzme si úprimne, ty kokos. Pekný blesk. Není sme ani ďaleko od dedin. Ale tak to už bolo pekné. Dobre. Takže neplánovaná vysoká. No a to som chcel povedať, že dostal som sa k takémuto družstvu. A viem, že sem chodia, pretože sú tu aj stopy, aj trús a tak. Momentálne v Žiline zase začínajú, no problém je to, že tie blesky, ktoré šľahajú, zošľahajú dosilno. Čiže musím dávať pozor, aby to vyzerá nado mňou. A späť k medveďom. Budem tu čakať na tomto mieste a dúfam, že tu sa mi časek podarí, že príde alebo tak. Takže toto bude také moje miesto, tam sa prikrmuje a tam máme ovce, čiže toto je také, si povedal, parádne miesto. A oni asi poväčšinou z tých lesov vychodia, takže ja budem čakať tuto pri ceste. No a uvidíme. Takže začalo to šľahať už aj pri mne. Takže bežím sa rýchlo niekde schovať. A niekto tam bežal na koni. Práve zaviedem typkovi. Zistil som, že mi za nejaké 3 minúty zapadá slnko, čiže už bude tma. Nakoľko stále je aj dosť zamračené, tma bude rýchlejšie, tak ešte stihnem ísť to na najbližšiu lúku. Na lúku, že vrajde medveďov je dosť. Tak uvidím, či náhodou nakoniec čosík nevybehne. Ináč toto miesto mi odporučil taký chalan Adam. Takže ak si toto video pozeráš, ťa pozdravujem. A pozdravím ťa, že som tu znova. Tieto miesta neznášam. Takto neskoro večer. Takže tu ani neviete, čo môže byť. Neznášam toto. Je mi z toho špatné. Škoda, že som neprišiel skôr. Si možno videl nejaké stopy. Teraz už popršalo, takže stopy nebudú. Som tu. Toto, čo práve vidím, je jednoducho nemožné.
Nenormálne. Si zoberte, že pomaly asi týždeň dokopy som tu. Keď vrátam všetky dni a... Ani jeden jediný. Čiže na dnes asi finito. Nakoľko som vedel, že skoro ráno sa budú vytvárať hmly, tak by som asi nič nevidel. Tak som sa rozhodol, že sa presuniem do Tučianskych Tepríc, do dediny Háju, ktorá je nadmorskou výškou o mnoho vyššia a tak pravdepodobnosť, že hmla ma skoro ráno nezastihne. Takže dobré ráno, pozdravujem vás ešte z upršaného rána a je mi celkom dosť zima. Nechcelo sa mi už aj niekam cestovať, ako keď prišli tie búrky nad ránom a tak som ostal v háji. Som na takomto mieste. Čiže pekné lúky a tak. Takže pozerám, či tu náhodou niekde niečo není. Mohlo by byť. No a tak. Ale by mohlo aj prestať pršať. Tam teraz za mňou vzadu sa mi zdalo, že prechádza čosik. Ale sú to iba obyčajné kríky. No a je to nejak takto. Tam je vysoká dole. No, tak je tu akože celkom dosť bieda, jak mám povedať. Nič. Takže čo sa týka z toho čítania tých medveďov. Ako s výsledkom som a moc prekvapený ani nebol. Nejak prebeže, tak som to rátal, akože možno niečo vyššie som rátal, ale počty, ktoré boli napočítané, si myslím, že môžu byť, lebo proste vidím, není som ten typ, ktorý žije v médiách a žije v tom svete internetovom. A ideš do roboty, dáš si kávičku, porobíš si, ale budeš vyprávať všetko o tom. Pritom do toho lesa ani vôbec nechodíš. Čiže, že ja som tu a vidím tú realitu. Ako som už spomenul vo veľa videách, áno, sú určité regióny, kde ich je vyššie, ale ináč si myslím, že je to proste tak, ako to je. Veľa ľudí to kritizuje, že to není pravda, jedno s druhým, bla bla bla. Ale pravda to v skutočnosti môže byť. Vidíte, ja som včera bol v Šutove. Nie, počkaj, Súčany. Šutovo Súčany, sami to formíli. A je nereálne, aby za pomaly za celý týždeň dokopy, čo som tam bol, sa mi nepodaril tam ani jeden medveď odfotiť. Je to proste nereálne. Lenže na Slovensku je problém tým, že ľudia žiadajú o reguláciu, lenže tá regulácia už je tu nejaké tie roky. Je tu regulácia za vlády Fica, je tu regulácia teraz za vlády Matoviča a tak. A jednoducho v tomto zazdávam vinu Budajovi, lebo Budaj takéto veci nerieši. Jednoducho nie sú tu ľudia, ktorí dávajú na tie hory pozor jedno s druhým. A proste sa tu pytliačí a si zoberte, koľko medvedov zasahlový tým zastrelí ročne a nechcete ani vedieť, koľko medvedov sa nelegálne zastrelí, z čoho ľudia profitujú. Čiže to sú stovky medvedov pomaly ročne, čo sa zabije na Slovensku len tak, že o tom pomaly nikto nevie. Čiže keď ľudia jednoducho tarajú o regulácii, tak sa mi jednoducho rozum pozostáva, pretože tá regulácia tu je každý rok, každý deň.
preto to ščítanie, ktoré vlastne je, aj mi dáva, mi dalo taký, takú odpoveď, že to, čo som, pre, čo som pochodil jedno s druhým a tak, že jednoducho áno. Áno. Samozrejme, ako hovorím, ja si myslím osobne, že možno je tam možno o pár stoviek vyššie. Samozrejme, nikdy v živote, keď niekto povie, že dá sa zistiť určitý počet, nedá. V živote sa nebude dať zistiť určitý počet. Je to všetky len odhadovo. Ale neviem, či nebolo, neviem, či neviem, nebolo 1000 alebo 1100. Ich hento. Ale ja by som dal takých 1500 možno. Že sa tu na Slovensku tak pohybuje. A... No a tak. Ono síce teraz je už koniec augusta, kukurica a tak ďalej. Možno sú teraz všetky medvede, ktoré existujú, sú teraz najebané s prepačením za slovník v kukurici a tam teraz trávia čas. Ale... Ale je to tak, no. Takže... Neviem, či to ščítanie nemalo byť aj ohľadom toho, že na to, že prišla dosť veľká kritika, sa toto robilo, aby nastala tá regulácia, aby vedeli počty. Takže vzhľadom na to, že aké počty prišli, tak regulovať sa isto nebude. Ale ako hovorím, nežite vo falošnom svete, žite v realite a radite sa proste ľuďmi ako my, ktorí proste v tej prírode sme. A hovorím vám, že jednoducho premnožené nie sú, lebo nemôžu byť, lebo nemalo byť ako. Jednoducho. Tam, kde som bol včera, napríklad si zoberte lúka za lúkou pod malou fatrou, odchodené po aut, po sedy a zažil som osobnú skúsenosť, ako sa chválil, že tam prikrmuje, takže a neprikrmuje toho medveďa len tak. Takže tam isto je nejaký biznis. A na len takých miestach, kde sa autičkami o polnoci prídeš, odjebeš medveďa a autičkom sa vyvezeš, polícia je jednoducho spojená s nimi. Jedna veľká mafia a je vybavené. A zase o pár kuskom menej. A tak je to celý rok. Čiže neverte proste médiám, keď niekto alebo proste niekto zazre, niekto niečo niekde a už je z toho proste problém. Si uvedomme, že nás je pomaly 5,5 milióna na Slovensku a dajme tomu, že 3 milióny ľudí fur neustále sa presúva po našej krajine. My si musíme uvedomiť, že Slovensko má približne 70-80% pokryté lesmi, takže je logické, že keď 2,5 alebo 3 milióna ľudí sa vyberie na vonok, že tam uvidí medveďa. Takže problém je to, že hneď sa to zverejňuje, lebo ľudia sú prekvapení a chcú hneď upozorniť a hneď sú komenty a jedno z druhého. Ja som tiež prekvapený, že s to, kde som, že nič tu není. Trošku ma to prekvapuje, ale... Ale je mi už mega zima. A asi idem teraz si užiť cestu domov, dať sa dokopy a opäť vyrážať do terénu. Takže také video som teda spravil, taký môj menší názor. Aj niečo, aby to bolo také zaujímavejšie večera ráno. No a tak. Tak žite v pozitíve a prestaňte veriť falošným správam a tak sa majte a čaute.